mene Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Bratia a sestry, vítam vás na týchto službách Božích, kedy slávime narodenie Pána Ježiša Krista. Štedrý večer, očakávanie narodenia Pána, aj liturgia, celý program týchto služieb Božích je, ak ho vnímame, taký práve polovičatý. Že začíname adventnými piesňami, celou liturgiou a potom práve tým spievaným evanjeliom sa dostávame do vianočného obdobia. Verím, že Pán Boh požehná tento čas, že tu bude prítomný so svojím Svätým Duchom. Vítam všetkých vašich blízkych prítomných, ktorí prišli do vašich rodín, do vašich domácností, aby ste spolu slávili tento sviatok. Tešíme sa na vystúpenie našich detí, verím, a dorastu. Verím, že to bude požehnaný čas. Začneme tieto služby Božie pred spevom Rozsúdajte nebesa zhora.
duchu a v pravde pomodlíme sa. Bože, Oče náš nebeský, ďakujeme Ti úprimne, že sme sami nehodní ľudia opäť dožili radostnej pamiatky narodenia Syna Tvojho milého. Ty sám si ráčil túto svätú noc osvietiť svojim nebeským svetlom a v blesku slávy ukázať ľuďom cestu spasenia a svetlo milosti v Ježišovi Kristovi. Prosíme ťa pokorne, obdar nás silou viery, aby sme Tvojho Syna s radosťou vítali a z Neho sa tešili. Tu na zemi v Jeho svetle chodili a raz Ho aj v nebi oslavovali. Urob to všetko pre narodenie Pána Ježiša Krista, ktorý je to pravé svetlo a ktorý s Tebou a so Svätým Duchom žije a kráľuje na veky vekov. Amen, amen, amen. Bratia a sestry, dnešný prorocký starozmluvný text máme napísaný u proroka Izaiáša v 61. kapitole. Od 1. verša tam čítame takto v mene Pánovom. Duch Hospodina Pána spočíva na mne, pretože Hospodin ma pomazal. Poslal ma biedným hlásať radostnú zvesť, zaviazať rany tým, ktorí sú skrúšeného srdca. Vyhlásiť zajatým prepustenie na slobodu, uväzneným otvorenie žalára. Vyhlásiť milostivý rok Hospodinov a deň pomsty nášho Boha. Potešiť všetkých smútiacich, aby som mohol dať smútiacim Siona veniec na miesto popola, olej radosti na miesto smútočného rúcha, chválospev na miesto malomyselnosti, aby ich mohli nazvať dubmi spravodlivosti, ktoré vysadil Hospodin, aby sa oslávil. Amen. Slovo nášho Boha zostáva na veky.
Prečo sa búria národy a ľudia vymýšľajú daromnosti? Zoskupujú sa zemskí králi a kniežatá sa spolu radia proti Hospodinu a proti jeho pomazanému. Spretrhajme ich okovy a zhoďme zo seba ich púta. Ten, ktorý býva v nebesiach, sa smeje, Pán sa im vysmieva. Vtedy prehovorí k ním rozhnevaný a v svojej prchlivosti ich predesí. Ja som ustanovil svojho kráľa na Sione, na svojom svetom vrchu. Vyrozprávam rozhodnutie Hospodinovo, riekol mi, ty si môj syn, ja som ťa dnes plodil. Žiadaj si odo mňa, dám ti národy za dedičstvo a končiny zeme do vlastníctva. Roztlčieš ich železným prútom, rozbiješ ako hlinenú nádobu. Tak teraz, králi, zmúdrejte, dajte sa poučiť sudcovia zeme. Slúžte Hospodinu s bázňou a s chvením ľúbajte mu nohy, aby sa nerozhnevala vy, aby ste cestou nezahynuli. Lebo náhle vzplanie jeho hnev, blahoslavení sú všetci, čo sa k nemu utiekajú. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i
Nebojte sa, lebo narodil sa vám dnes Spasiteľ. Sláva Bohu, ktorý je Kristus Pán. Sláva Bohu. Dnešné sväté evanjelium Ježiša Krista napísal evanjelista Lukáš v 2. kapitole. V tých dňoch vyšiel rozkaz od cisára Augusta popísať celý svet. Tento prvý popis bol vtedy, keď sýrskym vladárom Borkyrenios išli preto všetci, aby sa dali zapísať, každý do svojho mesta. Vybral sa teda aj Jozef z Galilei z mesta Nazareta do judského mesta Dávidovho, ktoré sa volá Betlehem, pretože bol z domu a z rodu Dávidovho, aby sa dal zapísať so svojou snúbenicou Máriou, ktorá bola tehotná. Keď tam boli, naplnili sa dni, aby porodila svojho prvorodeného syna. Obvinula ho plienkami a uložila v jasliach, pretože nemali miesta v ubytovni. A boli v tom kraji pastieri, ktorí nocovali na poli a strážili si v noci stádo. A hľa, anjel Pánov postavil sa vedľa nich a sláva Pánova ich osvietila i báli sa bázňou veľkou. Ale anjel im povedal, nebojte sa, veď zvestujem vám veľkú radosť, ktorá bude všetkému ľudu, lebo narodil sa vám dnes v meste Dávidovom Spasiteľ, ktorý je Kristus Pán. A toto vám bude znamením. Nájdete nemluvniatko obvinuté plienkami, ležať v jasliach. A hneď za anielom zjavilo sa množstvo rytierstva nebeského, ktorí chválili Boha a volali: sláva na výsostiach Bohu a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Chvála Tebe, Hospodine, halelúja.
Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca, od Pána Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Bratia a sestry, z úcty k slovu Božiemu povstaňte a vypočujte si kazňový text, ktorý máme napísaný v Evanjeliu podľa Lukáša. V 2. kapitole od 8. verša tam čítame takto v mene Pánovom. A boli v tom kraji pastieri, ktorí nocovali na poli a strážili si v noci stádo. A hľa, anjel Pánov postavil sa vedľa nich a sláva Pánova ich osvietila. I báli sa bázňou veľkou. Ale anjel im povedal, nebojte sa, veď zvestujem vám veľkú radosť, ktorá bude všetkému ľudu. Lebo narodil sa vám dnes v meste Dávidovom Spasiteľ, ktorý je Kristus Pán. A toto vám bude znamením. Nájdete nemluvniatko obvinuté plienkami ležať v jasliach. A hneď za anielom sa zjavilo množstvo rytierstva nebeského, ktorí chválili Boha a volali sláva na výsostiach Bohu a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Keď anjeli odišli od nich do neba, povedali si pastieri, poďme až do Betlehema a pozrime sa, čo sa tam stalo, čo nám oznámil Pán. Poponáhľali sa teda a našli Máriu a Jozefa i nemluvniatko uložené v jasliach. Keď to videli, vyrozprávali, čo im bolo povedané o dieťatku. A všetci, ktorí to počuli, divili sa tomu, čo im pastieri hovorili. Ale Mária zachovala si toto všetko a premýšľala o tom v srdci. Potom sa pastieri vrátili, oslavujúc a chváliac Boha za všetko, čo počuli a čo videli, ako im bolo povedané. Amen. Toľko je slov písma svätého. Bratia a sestry, asi mi nedá inak, ako dnes kázať na biblický text, ktorý si po toľkých rokoch jeho čítania dokáže predstaviť každý. Viem, že aj ten z vás, kto na toto miesto prichádza možno iba na štedrý večer, bude rozumieť, o čom hovorím. Pastieri počuli od anjelom o narodení Ježiša a išli sa na neho pozrieť na vlastné oči. Keď tam prišli, vyrozprávali, čo im anjeli povedali. Možno pridali k tomu svoju vlastnú verziu. A výsledkom bolo, že ľudia, ktorí ich počúvali, sa tomu divili. No, nikde sa nepíše, že hneď aj uverili. Pre pastierov tieto slova mali veľký význam. Vrátili sa chváliac Boha za všetko, čo počuli. To je, bratia a sestry, veľmi dôležité. Počúvať pozorne. Verím, že aj v tejto chvíli budú takí, ktorí budú počúvať pozorne. Viera je predsa z počutia a pastieri sú naozaj toho dôkazom. Pozorne počúvali a to, čo im povedal anjel, sa ich ďaleko viac dotklo ako ostatných ľudí, ktorí o tom dostali informáciu. Tak teda tí obyčajní pastieri nás hneď na začiatku učia, že máme počúvať pozorne. Do celej informácie je potrebné, aby sme zapojili nielen náš vonkajší orgán sluchu, ale potrebujeme počuť zvesť o Kristovi do takej miery, že nás zasiahne, že sa nás bude dotýkať v srdci a že to bude mať význam pre náš život. Keď chodím učiť deti náboženstvo, vidím, koľko je takých, s poruchou pozornosti. No, čím dlhšie som v službe kňaza, tým viac si uvedomujem, že to nie je problém detí. To my dospelí tak žijeme. Jedným uchom dnu, druhým von. Lebo na to máme množstvo dôvodov. Mám veľa povinností. A moja hlava separuje, čo je dôležité, čo dôležité nie je.
A potom tie naozaj dôležité informácie sa nedostávajú tam, kde by sa mali dostať. Do našho osobného života. Lebo Božie slovo nie je iba informácia. Preto tu často sedíme, ale náš život to ako si nejak špeciálne nezasahuje. Uši ho počujú, ale nejde do mysle, nejde do srdca. A potom ťa, brat, sestra, nemôže potešiť. Nemôže ťa presvedčiť, nemôže ťa zmeniť. Dnes počúvajme pozorne a nechajme Boha konať v našich životoch. Sláva na výsostiach Bohu a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Pokoj v ľuďoch zasľúbenie, alebo ekumenický preklad hovorí pokoj ľuďom, ktorých on miluje. Čo nám chce povedať tento slávny vianočný výrok? Pokoj nie je len nejaká všeobecná mierumilovnosť, aj keď by sme si ju teraz pre seba a našich aj východných susedov veľmi žiadali. A je tak prepotrebná. Biblia ale hovorí, že najdôležitejším pokojom je, bratia a sestry, pokoj s Bohom. Naše ľudské srdce ešte od rajskej záhrady chce vládnuť a rozhodovať samo. Chcem svoj život žiť podľa seba. Ostro odmietame, že si Boh robí nárok na náš život. A máme odpor voči jeho autorite, rovnako ako nám odporuje naše pubertálne potomstvo. A v hlave máme predstavu, že budeme šťastní jedine vtedy, keď budeme sami slobodne rozhodovať o svojom živote. Táto sebecká predstava vládnuť, riadiť, rozhodovať nás vedie len ku konfliktom s ostatnými ľuďmi. Lebo každý to tak chce. Každý chce vo svojom živote rozhodovať. Vo svete nemôžeme mať pokoja, pretože nemáme pokoj s Bohom. Dokonca ako kresťania sa často uchyľujeme k takej predstave, že keď ja verím v Boha, modlím sa, že ma Pán Boh musí požehnať a dať mi dobrý život. Musí? Nemusí. A čo je dobrý život podľa vás? Toto je snaha vládnuť a manipulovať ešte aj s Bohom. Boh chce, aby sme mu dôverovali a svojim deťom dáva predsa iba dobré dary. Aj napriek tomu, že my to teda vidíme úplne inak. A prvým krokom zmiereniu s Bohom z našej strany je uznať, že nie len, že robím zlé veci, ale že aj to dobro, o ktoré sa snažím, robím preto, aby som ako keby bol sám pre seba spasiteľom. Aby som si zabezpečil takú nezávislosť od svojho Boha. Aby na mňa ľudia pozerali a uznali ma, aká som ja dobrá ako kresťan. Bratia a sestry, potrebujeme zachrániť z Božej milosti. Ale toto zachrániť z Božej milosti znamená bez môjho akéhokoľvek pričinenia. Potrebujeme to preto, lebo ešte aj tie dobré veci robíme z nesprávneho dôvodu. Uznaj, že potrebuješ milosť. Len tak sa môžeš oprieť o to, čo vykonal Pán Ježiš. To znamená zmieriť sa s Bohom. Nechať konať Jeho. A toto sú skutočné Vianoce, bratia a sestry.
Vianoce cez milosť Božiu a cez ten vianočný zázrak vtelenia je prístupný pokoj s Bohom. Bez nášho pričinenia. A keď budeme mať pokoj s Bohom, môžeme vyjsť von medzi ľudí a zmieriť sa so všetkými ostatnými. Toto sú Vianoce. Pokoj s Bohom a pokoj s ľuďmi. Ďalšia veľmi dôležitá vec, ktorú sa môžeme učiť od obyčajných pastierov, je nebať sa. Nebojte sa, veď zvestujem vám veľkú radosť, ktorá bude všetkému ľudu. Jedným z dôležitých odkazov Vianoc je nebať sa, prijať ho. Predstavme si seba, keby sme boli na mieste tých pastierov a zjavili by sa nám anjeli. Asi by sme sa rovnako báli ako oni. Na mnohých miestach v Biblii je to opísané, že človek, ktorý sa stretol akýmkoľvek spôsobom s Bohom alebo s Božím poslom, prežil traumu alebo strach alebo rešpekt. Prečo? Predsa nás Boh stvoril do osobného vzťahu so sebou samým. A my máme strach? Už na začiatku, keď Adam a Eva zhrešili, schovali sa pred Bohom do húštia. Mali strach s Bohom komunikovať, lebo si uvedomili, že to oni pokazili. Že narušili to osobné, dôverné s ním. Brat, sestra, keď manželský partner podvedie toho druhého, tak jasným signálom je, že má strach komunikovať, aby sa to celé neprevalilo, aby nevyšlo klamstvo najavo. Nie je taký otvorený vo vzťahu a všemožne sa vyhýba, lebo sa bojí čeliť následkom a má výčitky svedomia. Bratia a sestry, keby sme nemali hriechy, keby bolo z našej strany všetko v poriadku voči Bohu, nebali by sme sa stretnutia s ním. Nebali by sme sa smrti, ani ničoho iného. Lebo by sme vedeli, že Boh má predsa všetko pod kontrolou. Klamstvo hada nám vniklo do života až pod kožu, do nášho srdca a povedal nám, ty potrebuješ mať svoj život pod kontrolou. A toto klamstvo je v nás živené. Snažíme sa všemožne len, aby sme sa mali dobre. Myslíme si, že keď o nás bude rozhodovať Boh, že nebudeme šťastní. No my sa môžeme snažiť, koľko len chceme na tomto svete. Nikdy nebudeme mať kontrolu nad svojim životom. Vždy budeme žiť v strachu. V strachu o svoj život, o svoje deti, o svoj majetok. Anjel však prináša ohromujúcu správu. Už sa viac nebudete musieť báť, ak sa zahľadíte na to, čo vám ukazujem. Nebojte sa, lebo hľa, zvestujem vám veľkú radosť. Zvestujem vám evanjelium. Lebo evanjelium je radostná správa. Radostná správa, na ktorú musíme hľadieť. Narodil sa Spasiteľ. Brat, sestra, ak budeš pozorne venovať čas tejto evanjeliovej správe, že Ježiš Kristus ako Spasiteľ sveta prišiel tu pre teba, nebudeš sa už viac báť. On ťa zbaví strachu. Strachu zo zlyhania, strachu z odmietnutia, strachu zo smrti. Už nemusíš sám seba ospravedlňovať, lebo ťa ospravedlnil On. Toto je čaro Vianoc. Toto je ten neopísateľný pokoj.
Toto je radostné evanjelium, na ktoré máme hľadieť. Obyčajní pastieri, ktorí vôbec neboli vzdelaní, tomu dokázali porozumieť, počuť, prijať srdcom a nebať sa ísť ďalej. A čo my, bratia a sestry? Ježiš Kristus prišiel v malom dieťatku, je tu pre teba. Prišiel ťa vyslobodiť a dať osobný vzťah s Bohom, ktorý si stratil ešte v raji. Každý rok počujeme túto evanjeliovú správu, že Boh prišiel do tohto sveta. Každý rok rozprávame a rozplývame sa nad malým betlehemským dieťatkom. Brat, sestra, každý rok Boh chce k tebe hovoriť. No skutočné Vianoce prídu do tvojho života až vtedy, keď do neho vstúpi Ježiš Kristus. Nie len ako malé betlehemské dieťatko, ale ako kráľ, ktorý chce zaujať prvé miesto v tvojom živote. A je na tebe, ako s touto informáciou naložíš tento rok. A nie je to informácia. On stojí pri dverách a klope. Otvoríš mu a príjmeš tie vzácne dary. Dar pokoja s Bohom, aj s ľuďmi. Radosť a nebojácnosť. Príjmeš Ježiša Krista ako svojho spasiteľa. Amen. Pomodlíme sa. Pane náš Ježiši Kriste, ďakujeme Ti za to, že Ty si mocný Boh, ktorý prišiel do tohto sveta. Ktorý nás prišiel zachrániť. Aj napriek tomu, že v dnešný štedrovečerný deň ťa vidíme ako dieťatko v jasliach. Predsa si kráľom, ktorý chce vstúpiť do našich životov. Chce nám dať pokoj s Bohom aj s ľuďmi. Prosíme ťa, aby sme túto správu prijali do svojich osobných životov a podľa toho aj žili. Vkladáme Ti, Pane, do Tvojich svätých rúk naše rodiny. Vkladáme do Tvojich svätých rúk všetkých z našich rodín, ktorí tu nemohli prísť pre zdravotné problémy. Ďakujeme Ti za to, že sa o nich staráš rovnako ako o nás. Buď nám milostivý, Pane. Amen. Sláva Bohu Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Bratia a sestry, teraz si po oznámoch vypočujeme program našich detí a dorastu. Potom zaspievame iba prvý verš piesne 47, tak bude nasledovať záverečná liturgia. A samozrejme na úplný záver budeme spievať pieseň, ktorú nepotrebujeme ani vysvietiť. Tichú noc. Bratia a sestry, služby Božie na prvý a druhý sviatok vianočný budú o 10. hodine, teda aj zajtra, aj na pozajtra. Keď si budeme, bratia a sestry, sadať ku štedrej večeri, tak oblátky, ktoré budeme mať na našich stoloch, nám budú pripomínať, že sme jedna rodina, jedno spoločenstvo. Myslíme, bratia a sestry, na takých ľudí, ktorí z rôznych dôvodov nemôžu mať takú štedrú večeru ako my, alebo budú mať tieto sviatky smutné z rôznych dôvodov. Ďakujem vám za vašu štedrosť. Svojím príspevkom za vianočné oblátky ste podporili prácu s našimi deťmi, s dorastom. A my si to veľmi vážime, lebo v novom roku sa nám bude o niečo ľahšie s nimi pracovať. Prajem vám v mene svojom aj v mene mojej rodiny pokojné a požehnané prežitie vianočných sviatkov. Deti, môžete sa nastúpiť.
Jedného zimného večera sa na oblohe takto rozprávali mesiac s hviezdami. Pozrite sa na oblohu, ako veľa práce mám. Musím strážiť všetky hviezdy a som na to iba sám. Celú noc sa o ne starám, nemám chvíľu pokoja. Ktorý pastier dobre zvládol toľko oviec ako ja? Nemusíš sa vychvaľovať, nie si našim pastierom. Pán Boh stvoril nás aj teba, on je našim pastierom. Poslúcha ho celý vesmír, hviezdy, mesiac, kométa. On je neskutočne múdry, on na všetko pamätá. On sa o nás dobre stará, aj keď ľudí má viac rád. Rozhodol sa pre nich z lásky svojho syna darovať. Požlíme však až na svet, koniečný bodami, paštieríkam tie nad svojimi očami. Jeden starší tam šitriemuje, pokúšate okolo. Šašu sa to niečo stalo, čo to ešte nebolo. Čo to svieti na oblohe, nová hviezda, žiarivá. Nebe to je Boží anjel, pasie, on sa ozýva. Nebojte sa. Prinášam vám novinu, narodil sa vykupiteľ túto nočnú hodinu. Narodil sa dobrý pastier, Boží sľub sa vyplnil. Pán Boh poslal na svet syna, aby ľudí zachránil. Sláva Bohu na výsosti, pokoj ľuďom na zemi. Kto uverí celým srdcom, bude večne spasený. To len deje. Sen či skutočnosť? Je vypnutý. Schovajme sa, dobre? Poď.
Na Vianoce pekne vždycky petieme si medovničky, petieme aj janočky a čistíme cizmičky. Na darčeky čakáme, kliedy sa učíme. Snežík ten je tiež zabava, celý deň nás zabáva. No keď príde štedrý deň, iná krása žiari len. Betlehemské jasné svetlo dnes i moje srdiečko stretlo. Vietor nám fúka na líčka, no v okne žiari jedlička. Ten symbol živej nádeje dušu nám razom zohreje. Aj keď je zima na uši, cítiš to teplo na duši, ktorej čas Vianoc prináša, nechaj sa šťastím unášať. Srdce sa zľahka rozbuší, tajomstvo blízka už tuší. A krajšou sa zdá každá noc, keď prichádza k nám čas Vianoc. V jasličkách Ježiško taký je malý a predsa jemu sa klaňali králi. Taký chudobný v jasličkách drieme a predsa on je pán neba i zeme. Keď sa zdalo smutnej zemi, bez lásky, že zhynie, dieťatko sa narodilo, všetko smie byť iné. Keď už ľuďom zostalo len bez nádeje zúfať, dieťatko sa narodilo, by sme mohli dúfať. Keď na zemi oheň viery začala tma zhášať, dieťatko sa narodilo, Ježiš spása naša. Pretože nám zažiarilo svetlo v nočnej chvíli, vďačné srdcia otvárajme, vitaj, Pane milý. Najmilší sviatok, ktorý nás teší, či veľký sme, alebo menší. Vianoce, že sú, to všetci viete, krajších veru niet na celom svete. Boží syn milý k nám ľuďom prišiel, z maštalky malej pozrime sa vyššie. Veľká hviezda, kde žiari, prináša pokoj z anielských tvári. Deti sa tešia, Pán Ježiš je tu, pokoj a lásku prináša svetu a pre nás maličkých rôzne dary, aby nám mohli aj očká žiariť. Tak dobrí ľudia, tešte sa s nami, Vianočnú zväz rozneste sami. Pánovi našom spása je milá, čo ľudstvo z hriechov oslobodila. Za noci chladnej, keď Betlehem spal, ľuďom dobrej vôle anjel zvestoval. Sláva na výsostiach Bohu, dnes sa vám narodil Mesiáš a Pán. Maštalke biednej na slame leží, ako jeden z nás dali mu meno Ježiš. Božia láska ho znížila z nebies do jasiel, aby tak daždi zničila chlad ľudských srdc a tiel. V mestečku Betléme v jasličkách na slame leží to dieťatko, na ktoré čakáme. Anielik bez krídel, Boží človečí, nikto ho nevidel, každý ho dosvedčí, darček mu nesiem tam a ja mu srdiečko do diaľky posielam na miesto rukálky. Za ten dar vianočný, príchod dieťaťa tvojho syna, chválim ťa, Pane môj, k modlitbe svojej ruky spínam. Betlehemská jasná hviezda, nech mi stále v srdci svieti, aby som ti blízko bol, ako všetky tvoje deti.
Ďakujeme vám, deti, za váš program, samozrejme aj dorastencom. A po službách Božích zostaňte, aby ste si zobrali balíčky. Dobre, aby som nemusela potom pri podávaní rúk vrácať vás naspäť, tak si prídite zobrať. Takisto aj mamičky z Mami klubu majú tento pokyn. Chcem sa veľmi poďakovať sestre Majke Matulovej za to, že sa postarala, že celý tento rok venuje čas našim deťom. V čase, kedy my sme pokojne na službách Božích, ona sa im venuje. Veľmi som vám vďačná. Takisto veľmi ďakujem našim kantorom, všetkým trom. Nech vás Pán Boh žehná a nech vám vašu ochotnú službu Pán Boh vynahradí svojim požehnaním. Teraz, bratia a sestry, budeme spievať prvý verš piesne 47 a potom budeme klasicky v záverečnej liturgii. Požehnaj a ochráňuj vás. Pán Boh rozjasni svoju tvár nad vami a buď vám milostivý. Pán Boh obráť k vám svoj obličaj a daj vám svoj časný i večný pokoj. Amen, amen, amen.
Bratia a sestry, dnešné služby Božie sa skončili. S prianím Božieho pokoja sa rozíďme do svojich domácností. Nech vás Pán Boh žehná a prajem vám dobrú chuť k štedrej večeri. Nech si ju naozaj tak v kruhu svojej rodiny užijete. Požehnaný večer vám prajem.